Ďakujem za slovo. Pán Osusky, váš prejav bol plný nenávisti, arogancie, pokrytectva. Keď ste už spomínali Buču, prečo nespomínate aj Odesu, Donetsk, Anielov, kde sú zabité deti ukrajinskou armádou v Donbase, Donetsku? Spomínali ste maďarskú kartu Komárno. Kedy my sme vraždili alebo pálili ľudí maďarskej národnosti, ako to robili ukrajinskí nacionalisti v Odese alebo v Donetsku? Vojna sa nedá ukončiť vojenskou cestou. Hovoria to múdrejší analytici, ako sme tu všetci 150, ako Jeffrey Sachs. Ak si myslíte, že ste múdrejší, vy, dermatológ a historik amatér, ako takíto renomovaní ľudia, ktorí boli zaradení medzi top najprominentnejších ľudí sveta, no neviem. Tie vaše krásne kvetnaté reči o tých pobytových zájazdoch na Ukrajine, ako ste tam boli z OECD na prezidentských voľbách, fajn, ale zabudli ste spomenúť, že Ukrajina bola skorumpovaný mafiánsky štát s fašistickými črtami. Či tam už vládli proruský Janukovič alebo proevropský Juščenko, bola to banda mafiánov, ktorí si medzi sebou dohadzovali kšefty s oligarchami, takže o Ukrajine ako nejakom fungujúcom štáte nemožno ani náhodou hovoriť. Kde sa teraz všetci tí skrývajú, tí Hrojsman, Jaceňuk, sú v Izraeli alebo v Amerike? Čiže tento štát je nefunkčný. Všetky tie prvky, zákaz ruštiny, pálenie kníh, insignie batalionu Azov alebo velebenie Banderu, to vám vôbec nevadí? To naozaj myslíte, že to je demokratická nejaká krajina? No v žiadnom prípade. Pomýlili ste sa v dátach, na Ukrajine nie je 40, ale 52 miliónov ľudí bolo, potom 9 miliónov ušlo. Ľudia ušli ďalších 10 miliónov a utekajú aj do Ruska, tak sa rozmýšľajte prečo. Keď ste spomenuli Putina a jeho KGB históriu, tak spomente aj paperclip, ako fašisti utekali do Severnej Ameriky, ako zastávali významné funkcie v NSDAP a podobne.